Dnes tu je centrála iniciatívy poľnohospodárov, vyražame z Giňova, zatiaľ momentálne 85 strojov nahlásených plus nejakých 40 geodetov, ktorí vyražajú. Zredukovali sme počet, polovicu sme vrátili naspäť, aby nešli úplne vôbec. Budú sa pripájať ďalší v Rimavskej sobote, v Levoči, Rimavská sobota, Lučenec, Poltár, potom ďalší pri Nitre, takže toto je prvá trasa, z Nitry sa potom na druhý deň bude dochádzať do Bratislavy. Horná trasa, čo je nahlásených, tak sa tam vyráža nejakých 36-37 strojov, čo je priamo z Bardejova, takisto Stará Ľubovňa sa budú pripájať, v Kežmarku ďalší, potom hore Orava, v Čachticiach by malo byť okolo 50-60 strojov a z Čachtic na ďalší deň sa vyráža ďalej. Dohoda s magistrátom mesta bolo, aby došlo 100 strojov, takže polovicu sme už telefonicky obvolávali, aby sa vôbec nechodili tí, čo majú najďalej. Tu nás sú z toho najbližšieho okolia. Nechceme úplne ochromiť dopravu v Bratislave podľa dohody, chceme byť súčasťou tej premávky, ktorá tam je, a tej ťažkej situácie, už ktorú majú sami o sebe. Ale bohužiaľ, my už musíme ísť teraz, lebo proste už je taká situácia, že sa to nedá. Cieľ protestu konečne zasadnúť za široký okrúhly stôl v rámci toho, aby vzniklo nejaký ten konsenzus medzi na farmárskom poli, prakticky, keď to takto poviem. Takže stretnutie s pánom premiérom a s zástupcami ministerstva financií, zástupcami ministerstva poľnohospodárstva, životného prostredia a ostatných združení v rámci celého Slovenska, aby sme si zasadli spolu a našli ten priechod v tom, ako by malo slovenské poľnohospodárstvo vyzerať, lebo momentálne je tak nastavené, že ten malý a stredný farmár je úplne bitý a nemá žiadne prakticky nejaké podmienky k tomu, aby mohol farmárčiť na Slovensku.